Cez víkend odohrali dva zápasy kadeti Žiarskeho basketbalového klubu. V sobotu 12. novembra privítali žiarske kadeti v Zuzárene celok BBK Bánovce nad Bebravou. Žiarčania zvíťazili 88-64. Sobotnejší zápas sme odohrali proti Bánovcem nad Bebravou. Zápas sa nám vydaril od začiatku. Boli vlastne plnené všetky pokyny. Dokázali sme zapojiť všetkých hráčov do zápasu. Minúta bola rovnako rozdelená. Bolo to aj dôsledok toho, že Bánovce sú, dá sa povedať, slabší super. Ja som bol spokojný s výkonom všetkých hráčov. Bolo sa radosť na nich pozerať, ako kolektívne hrali. V nedeľu 13. novembra už čakal Žiarčanov ťažší super. Celok BK Lokomotíva Sereď. Prvé body v zápase síce dali Žiarčania, ale potom sa už viac darilo Seredi. Prvú štvrtinu vyhrali hostia 21-10. V druhej časti zlepšili žiarskí kadeti svoj výkon, ale Sereci naďalej udržiavala náskok. Druhú štvrtinu vyhral Žiar o bod 23-22, ale pred polčasovou prestávkou stále viedla Sereč 43-33. V tretej štvrtine boli opäť lepší hostia zo Serede. Tuto čas vyhrali 28-18 a po troch častiach viedli už o 20 bodov, 71-51. Aj poslednú štvrtinu vyhrali hostia, tentokrát o 2 body, 22-20. Celkovo vyhrala zápas BK Lokomotíva Sereď o 22 bodov, 93-71. Chýbala nám dneska energia, chýbala nám bojovnosť, naopak na strane súpera bolo vidno veľa chcenia. Dnešný zápas sme zaslúžene prehrali a máme na čom pracovať. Hlavne niektorí hráči si musia vstúpiť do seba a začne na sebe tvrdšie pracovať.